Ja tomu len jednu vec poviem, že však už som to viacka spomínal, že ja som z veľkej rodiny, 6 súrodencov som mal a u nás vždy bola bitka o jedlo, lebo to sa mohlo aj veľa navariť, to keď sa rozdelilo pre sebník ešte aj rodičom, takže sme si to tak že rozdeľovali a každý sa snažil tomu druhému a nechceli ste to robiť tak, že my ti to vezmem, no. Že museli si mať dôvod. Tak, a nám ani nemuselo to jedlo spadnúť na zem. My sme si robili proste také, že sme to mali pri stole a tu sedela sestra a zrazu, alebo brat mne urobil, že jak som mal to polievočku, prišiel a urobil, že... A ja poviem, čo si teraz spravil? A už ste museli prejsť aj cez to, že už tam nadýchal a to sa potom zväčšovalo. Potom brat robil také, že si vopchal prst a dal mi to do kaká. Máš teple a už vedel, že ja už to nebudem, tak on to vypil. A nič sme nedosiahli, lebo my sme sa tak voči tomu obrnili, že mohli sme tam čokoľvek robiť. To nič, ja si to zjem aj tak. Ale čo sme dosiahli, že jedného dňa sme mali takto polievku, my sme boli pri stole, otec takto mal tie noviny, čítal, pozeral, čo robíme. A brat videl, že urobil neviem čo ja, že sa je nič. A potom urobil takú vec, že... A posolil mi to. A ja, že... A vtedy otec sa hovorí, no dobre, a na dnes som dojedol. A postavil sa a odišiel a mi, že... Otcová porcia. Že v živote nás vlastne to nenapadlo, že môžeme aj otcovi kradnúť. A keď ste sa s bratom boskávali, to ti tiež nevadilo.